Paťo tu má aplikátor. Aplikujeme riadidlo S4006 či 6006. Riadidlo 6006 aplikované. Fetuje, normálne fetuje, aplikuje to. Tak nie. Ešte raz to aplikuje. Jaké môže byť nasvetovaný? Aplikuje. Viete, jak prepáča Paťo. Už len bzúči. Aplikuj. Či chápeš? Teraz sa zobudíme, aký je nasvetovaný. Paťo. No a teraz mi povedz niečo. Povedz mi niečo. Ty nie si aplikovaný teraz, lebo vieš, čo si ťuchal? Posledných 10 minút. Teraz musíš byť riadne nasvetovaný. Posledných 10 minút si ťuchal riedidlo. Paťo. Zobuď sa. A to ako ťa ukáž oči. Aplikoval riedidlo. Nech sa páči. Aplikácia byla dokončená. Ukáž aplikované oči. Joj. Aplikoval riedidlo a aplikácia. Tak, aplikuj.